Kto prepol? Maťo, teba pušťaváme, pozdravujeme. A teraz zober ty a kameruje. Prajem vám všetko dobré, veľa zdravia, veľa šťastia. Hlavne, aby táto korona ušvitla, priatelia. Kristus voskres! Petko, chodź tancować! Gabriel! Pozdravujem Miroslav Katriňák. Tak tú medovú, tak je dobrá a to sa mi tak nechce piť. Adam, možno večer. Adam, tu máme výzdobu pre Stevie. No ešte len dávam, tu mám cibuľu, petrušku, marchvu,
Tu mám dole, ešte budem pestovať. No takto si tu večer sedím s Myškom, rozprávame, kecáme. Ohovarajú ľudí. Dámy, ukáž sa, kto sa má ukázať? Aj v noci objal príbehy, ktoré Ja z teba stále távam. Huawei Na Marian. P40 a P40 Pro. 132. Nová fotografia. A Dikela 160. Ste často v strese? Máte pocit, že zvládnuť prácu aj rodinu je ako riadiť Tak, ale- autovú prevádzku? Kupulko. Dáme na želanie To mám. pre Annu Nehra. Mužovú. A mi Dikel.
dávame slovo. Budem spáľať, nie? Dajú dole z rúk, dajú dole. Toto sú moje sestry dve. No. Toto sú naše, jedna je nevesta, druhá naša nevesta. Toto je netier, druhá netier. Toto je Miško. Toto je náš záď, synovcovia, švagor, synovec. Áno, Miško je môj priateľ, áno. A potom odtiaľto pôjdeme ku mne, potom k ďalšej sestre. My bývame v jednom bloku, takže, a to sme len blízka rodina, sestry, švagry a synovce, netiere. My bývame v jednom bloku, čiže neideme nikde z bytovky von, my máme celú bytovku, taká naša. No ja sa s vami lúčim, potom sa prihlásim od nás, odo mňa z domu. Zatiaľ sme u Evy, u jednej sestry. Potom pôjdeme ku mne, ja bývam hneď oproti. Sestra je moja suseda, tretia sestra je tiež moja suseda, štvrtá sestra tiež moja suseda, takže takto. Ahojte zatiaľ. Bavte sa, prajem vám požehnané veľkonočné sviatky, priatelia. Kristus voskres. Už sa nahrávame, nevidíš. No ale kde sa to... Keď sme šumné... Tak krásne sme. Jak sa s tým A robí? 2 lístky sme dali, ja nevám.
tu nebýváte. Takže priatelia, dneska som mal tlačovku tu v Bratislave, kde bolo fakticky apolitická strana Upre Roma. No a tak som si prišiel k mojej netierke, ktorá tu býva, pretože som mal ísť dneska domov. A kde pôjdem, prečo mám stále tú ruku tak? No, to je na hovno, bo to nedobre ťa vidno, vieš, moja. No. A tu je Charlie. Charlie, poď sem, poď ku Poď, nám. ukáž sa, Bubko, Poď poď. sa ukázať Charlie. Poď. No. Takže priatelia, tak tu som u mojej netierky. Na policajnej stanici. A na policajnej, a také sme šumné, jak dve pendecha. Najedli sme sa, jedli No. sme risky. Najedli sme sa, jedli sme risky. Všetko. Takže nie, a teraz vážne. Iba som vám chcel povedať, že som po dlhšej dobe v Bratislave, kde bola dneska prebiehala tlačovka, bolo super. A keďže som mal dneska cestovať domov do Svidníka, tak som nevycestoval, pretože budem tu spať, pôjdem ráno, lebo som chorúčky. Takže posielam vám pusu, teším sa, dúfam, že sa vám tlačovka páčila. Článok vydám zajtra, takže máte sa na čo tešiť. Ja sa s vami lúčim, posielam pusu, ahoj. No a teraz ešte mi pôjde. Bože. No až to musíme skončiť.